Dobrý deň, vítame štúdiu Topiek, kandidáta na post prezidenta Ivana Korčoka. Pekný deň vám prajem. Pekný deň a ďakujem za pozvanie. Začneme rovno Vianocami, keďže sú za rohom. Aké sú Vianoce u Korčokovcov? Asi také ako u všetkých ostatných, ale ja sa musím veľmi priznať, že mám až taký detský, naivný, až taký rojkovský vzťah. Milujem Vianoce. Najkrajší sviatok pre mňa v roku. Čo na nich milujete? No proste celé to čaro, ja neviem, ja mám na budúci rok 60 rokov, ale mám to nejako zapamätané z detstva, že vtedy bolo všetko krásne. Ja dodnes snívam o bielých Vianociach a preto mám väčšinou depresiu, lebo málo kedy sú biele, ale to je krásne, všetko vonia, ale aby to nevyzeralo tak, že to sú len tie dobroty. Pre mňa je rovnako dôležitý vlastne ten čas, ktorý teraz prežívame, čiže advent. Akoby príprava na to, ja už od 1. decembra mám, alebo teda od 1. adventu, 1. adventnej nedele, to mám vždy tak v hlave v podvedomí, že teraz už ideme do toho krásneho. Fakt sa treba stíšiť, veď o tom to je, a čakať na Božie narodenie. Tak to ja mám tak stále romanticky v sebe. Spomeníte si na presný čas, keď ste zistili, že Ježiško nechodí a darčeky nosí, teda kupuje mamina? Tak ja neviem ten čas, ale aj sa ma to niekto pýtal a ja mám taký obraz toho, že proste ja to poviem ako to je, ja som vykutral proste tie darčeky. Viete, že človek v tom mal také tušenie, že počkaj, ale ako to je, a už som sa tešil ako dieťa, že čo dostane. A mama to nemala dobre schované, takže som to tak objavil sám, ale nejaké to vnuknutie, že teda dodnes to voláme, že Ježiško, u nás je to proste Ježiško, ale pamätám si ten moment. Ale neviem ho časovo určiť, že či to bolo, keď som mal 6, alebo som mal koľko rokov, to neviem. Vy ste ten, ktorý kupuje darčeky, alebo to nechávate na manželku? Alebo ste taký racionálny, že kúp si niečo, dám ti peniaze? Dnes je to trochu tak, a ja som vďačný mojej manželke vlastne za všetko a za veľa, a aj za to, že aj tieto veci akoby drží ona v pamäti, ona dodáva mne to čaro. A vôbec to nie je ani klišé, ani prekonané, že treba sa obdarovať, alebo treba myslieť na druhého, tak to by to malo byť. Ale trochu mám v tom nečisté svedomie, tak by som... Čiže máte už darček pre ňu pripravený? Mám. A vie o tom, že čo to bude, alebo to bude prekvapenie? Trochu sme sa o tom rozprávali, ale budeme. Tak nejak to... Bude sa z toho tešiť. Pán Korčok, čo si vyprajete pod vianočným stromčekom nájsť? Tak teraz to asi vyznie pateticky. Ale ja si to fakt myslím. Ja mám v zásade všetko. Keď sa pozriem, že čo mám, že sa môžem tešiť na tieto Vianoce, že mám kde bývať, že mám rodinu, mám synov, ktorí prídu, ktorí žijú mimo Slovenska a už tlačím, prídite čo najskôr, ale nemôžu kvôli práci a tak ďalej, tak vyjednávam. Tak ja vlastne ja si želám, aby to, čo mám, to je pre mňa proste obrovská hodnota. A teraz naozaj by to nevyznelo pateticky, aby som sa chcel úprimne o to akoby podeliť. To sa nedá fyzicky, hej. Ale viem si predstaviť, že koľko ľudí k vianočným sviatkom zhliada aj s rozladením, mnohí s depresiou, že čo bude a teraz... Tak by som si želal, aby ľudia mali aspoň taký pocit dobrý aj domova a zázemia a toho všetkého, čo s Vianocami spojené ako ja. To by som normálne úprimne to želám, lebo mám všetko. Mnohí si všimli, že ste zmenili imič kvôli okuliarom, predtým ako diplomat teda a šéf rezortu diplomacie ste nosili taký iný rám, menej výrazný. Je to súčasťou nejakého imidžu v rámci kampane? No, tak by som to trošku zľahčil, že mnohí si nevšimli, že ja už mám tieto okuliare s týmto rámom dlho. Viem to presne preto, lebo ja som mal jednu takú vážnejšiu operáciu oka, presne pred rokom, pred vyše rokom. A musel som si prispôsobať okuliare a jedno s druhým. A bol som s manželkou v optike a ja som niesol tam tie moje staré okuliare, bezrámové, také, hej, tie minimalistické. A manželka mi hovorí, že vieš čo, však vyskúšajú niečo iné. Takže ona ma trošku pomkla do toho, ja som menej odvážny v týchto veciach, ale nemá to vôbec žiadny riadený imič. Proste manželka mi dodala odvahy, aj tá pani z optiky, veľmi zlatá. A teraz si to viacero ľudí všimlo, ale nevšimli si, že to nemá súvis vôbec s mojou kampaňou ani imidžom, ale to už je vyše roka.
Všimla som si, keď ste sem vošli, že tu máte nejaký odznak nejakého pána. Áno. Najprv som rozmýšľala, či to náhodou nie je Roosevelt, americký prezident. Takže čo to máte? To by bol, to skoro beriem ako taký jemný politický útok z vašej strany, ak hovoríte o americkom prezidentovi, lebo to presne naopak. To je Štefan Osusky. Prečo to tak nepovedal? Veľký môj vzor, aj politický, aj diplomatický. A ja som si povedal ako minister, že musíme trošku do verejnosti dostávať takéto významné postavy, o ktorých ani netušíme. My máme najväčšieho Slováka, ktorý je nespochybniteľnou historickou, politickou ikonou. To je Milan Rastislav Štefánik. Ale ja by som bol veľmi rád, keby on nás primel cez neho, keby sme sa začali pýtať, že tak a koho máme ešte, hej. Tak napríklad taký Štefan Osusky podpisoval Trianonskú zmluvu, hej. Čiže veľmi, veľmi výrazná osobnosť a ja som si povedal, že chcem niečo urobiť, aby sme si na nich spomínali, na takéto veľké mená a niečo pre mladých, tak som ako minister založil letnú diplomatickú školu a spýtali sme sa rodiny, ktorá žije v Spojených štátoch, že či môžeme použiť meno Štefana Osuského. A tento odznak sa mi veľmi páči, tak ho nosím vlastne odvtedy. Poďme už k tej téme, pre ktorú vlastne tu aj sedíme. Je to, že ste v auguste oznámili kandidatúru na prezidenta. Venujete sa už kampani naplno? Ja sa vlastne venujem celej tejto, ako to nazvať, mojej ceste od oznámenia úplne naplno. Nerobím nič iné od 30. augusta, kedy som to ohlásil. A dnes je to, nazvali sme to, že to je úvodná fáza kampane, lebo taká tá horúca vlastne ešte nie je. Čiže moja časť kampane je teraz to, že cestujem po Slovensku, mám 2 šnúry za sebou. Tá posledná skončila minulý týždeň. Je to 10 miest, ktoré som prešiel a tam rozprávam, čo by som chcel ako prezident a trošku aj poodhalujem seba, lebo ľudia majú záujem o to poznať ma aj ináč ako v obleku a ako diplomata. Takže áno, teraz v tejto chvíli je to o tom, že cestujem po Slovensku a je to úžasná vec. Tešíte sa na tú horúcu kampaň? No teším sa na ňu, lebo ja som pôvodne aj športovec, aj dodnes teda športujem a myslím si, že to bude samozrejme ako každá kampaň súťaž, tak teším sa, trénujem teraz. Ste súťaživý typ? Som súťaživý typ. Stále nie sú známe mená vašich oponentov, kandidátov na prezidenta a rovnako nie je ani známy dátum, kedy budú vypísané prezidentské voľby. Nie je to tak trochu čudné? Čudné to je, najmä s tým dátumom. Osobitne preto, že máme v osobe predsedu Národnej rady toho, ktorý bude aj ten dátum určovať. A ja som to viackrát povedal, tak to zopakujem aj tu, že myslím si, že je dávno prezretá doba, aby predseda Národnej rady, keď už nepovedal dátum teraz, tak aspoň teraz by mohol povedať, že kedy v januári, ale dobre, nechajme to tak. A poďte sa, ja teraz nechcem komentovať ostatných, veď každý k tomu pristupuje tak, aby to pre ňu dobre dopadlo. Ja som sa sám rozhodol, že nebudem v tomto taktizovať. Zobral som si dosť času, 1,5 mesiaca na rozmyslenie, potom som to verejne oznámil 30. augusta a odvtedy som tu. Karty sú vyložené na stole z mojej strany a takto to je dobré. Nech ľudia, ako v mojej osobe ľudia vedia, že čo chcem, čo ponúkam. Poznáte sa s predsedom parlamentu Petrom Pellegrinim a aký máte s ním vzťah? Poznám sa s ním, samozrejme, že sa s ním poznám. On dlhé roky, keďže bol vysokým predstaviteľom vlastne Smeru, vlády, mal všetky funkcie. Ja som pôsobil ako veľvyslanec v dobe, kedy bol Peter Pellegrini predseda vlády, takže áno, poznáme sa. S ktorými stranami rokujete o podpore? Takto, nechcem, aby to stálo takže na slovách, ale nerokujem, lebo rokovanie je, veď si sadnete na stôl a rokujete o nejakých podmienkach. Tak to nie je rokovanie, ale je to celkom transparentne, hovorím, komunikácia, ktorá vyšla vzájomne. Aj odo mňa, aj v tomto prípade od PSK, od Progresívneho Slovenska. So Saskou som samozrejme v kontakte, môžem povedať, že nedávno som sa rozprával s Jarom Naďom, predsedom demokratov. Takže vnímam to tak, že je to nejaká vzájomná diskusia, kde im ja hovorím, že čo by som chcel ako prezident a potom oni sa rozhodnú, že komu dajú podporu. Čo by ste chceli ako prezident? Ako zmeniť Slovensko? No,
Ja si myslím, že dnes je hlavnou témou, ukazuje sa to veľmi silnejšie, ako som si myslel, že predpokladom toho, aby sme mohli urobiť dôležité veci, je zachovať rovnováhu v tých kľúčových inštitúciách štátu, lebo myslím si, že Slovensko chce a aj nám svedčí rovnováha v tom, aby neboli všetky tri najvyššie ústavné funkcie, predseda vlády, Národnej rady aj prezident z jedného tábora. Lebo to je podľa mňa dobrý základ na to, aby boli zastúpené záujmy všetkých občanov. Veď tu boli parlamentné voľby, ktoré prebehli. Som demokrat, mojou povinnosťou, aj som s tým stotožnený, že ich rešpektujem. Ale Slovensko je viac ako len takto rozdané karty po parlamentných voľbách. Čiže prvá téma je rovnováha. Ja ju ponúkam a myslím si, že som tým kandidátom, ktorý bude zabezpečovať pre ľudí, pre Slovensko rovnováhu. Po druhé, myslím si, že musíme si začať hovoriť pravdu, že naša krajina dlhodobo stagnuje, dlhodobo upadá. A odo mňa nebudete ako od prezidentského kandidáta počuť, ani som to nepovedal v Rožňave, ani v Rimavskej Sobote, že postavím cesty, že zdvojnásobím, strojnásobným platy. Ale mojou témou je byť veľmi silným hlasom dovnútra spoločnosti aj politiky, že Slovensko sa musí modernizovať celé. Veď nám už utekajú, teda nielen bohužiaľ deti a talenty, ale utekajú nám susedia. Veď my sa musíme dnes porovnávať s Českou republikou, s Poľskom. Čiže modernizácia, rovnováha, modernizácia krajiny. No a myslíte, prepáčte, že z pozície prezidenta viete zabezpečiť tú modernizáciu? Ja ju neviem zabezpečiť, lebo nemám v rukách rozpočtové nástroje, nemám legislatívnu iniciatívu, ale viete, ten hlas tu musí znieť. Občania musia mať povedzme, že v hlave štátu niekoho, kto im povie, že no dobre, nie len tie dôležité veci, ako sú jednotlivé rozhodnutia v ekonomike, čo je samozrejme zásadné, s financiami, aby boli udržateľné, hej, konsolidácia, keď chcete, 13. dôchodky, lebo treba dôchodcom pomôcť. Ale my sa musíme na krajinu pozrieť ako na celok. A my ako celok naozaj upadáme, my sa prepadáme v rebríčkoch, takže ten, ktorý tu má vytvárať a tlmočiť od občanov dopyt po modernizácii, tak toto ponúkam. To znamená, že budete aj opozíciou voči súčasnej vláde? To nie je moje primárne nastavenie byť opozíciou, lebo ľudia rozhodli vo voľbách a to treba rešpektovať. Ale v tej rovnováhe je to, že vláda a strany, ktoré ju tvoria, tak tie idú po svojich programoch. A ja si želám napríklad to, aby v programe súčasnej vlády a koalície ten modernizačný moment bol oveľa silnejší. Ja ho tam nevidím. Takže nemusí to byť opozícia, ale môže to byť silný a dôrazný hlas na to, aby sme nezabudali, čo s našou krajinou. Pán Kováčik, tušíte, teda, kto by mal byť vašim protikandidátom? Nehovoríme o Petrovi Pellegrinim, o ktorom to je asi zjavné, teda, ale hovorí sa o Andrejovi Dankovi, hovorí sa o europoslankyni Lexman s podporou KDH, či Igor Matovič, dokonca bývalý policajný prezident. Máte z nejakého z tohto mena obavu? Ja teraz naozaj, že nechcem, aby to vyzeralo, že chcem od toho utiecť, ale ja sa nechcem ani budiť ráno, ani večer si ísť láhnuť do postele s tým, že budem dumať nad tým, že kto sa už jedného dňa konečne rozhodne. Povedal som v predchádzajúcej odpovedi, že ja som netaktizoval, kto sa prihlási do tej súťaže, ja sa budem snažiť presvedčiť môjim programom. Ešte raz, ktokoľvek to bude. Tak poprvé naozaj, že môže sa spoľahnúť u mňa, že to nebudú to podpasové. Ja v tomto zostanem tým, kto sa bude snažiť racionálne argumentovať. A či to budú tí menovaní, ktorí hovoríte, no veď už oni sa už nejako rozhodnú a potom už to bude. A počuli ste tie mená? Počul som tie mená. Áno, veď sa o tom verejne rozprával. Ja chcem povedať, že toto nie je v tejto chvíli to, čím si hlavu lámem, že ako to bude. Doteraz malo Slovensko 4 prezidentov a 1 prezidentku. Na koho prácu chcete nadviazať? A kto možno bol pre vás aj takým vzorom? No, to je tak obdobne, že aj by to bolo trošku čudné, aby som ja hodnotil jednotlivých prezidentov. Pani prezidentku, ktorá ešte stále je v úrade. Dokonca si myslím, že takmer z každého
z každého prezidenta v predchádzajúcom období sa dajú zobrať niektoré veci. Rudolf Schuster bol nesmierne žoviálny, ako to povedať, taký, že on bol veľmi zaujímavý človek napríklad aj v zahraničí. Ja som diplomat, 28 rokov som to robil, ale ten Rudolf Schuster vedel úžasne zaujať aj zahraničné publikum. Andrej Kiska bol prezidentom, ktorý, vidíte, prišiel mimo politiky, ale on tiež prežil vo svojom úrade zložité vnútropolitické situácie. Takže z každého by sa dalo povyberať. Ja chcem do toho vniesť to moje, tie základné témy, ktoré sú pre Slovensko. Určite napríklad od prezidentky Čaputovej by som to kľudne povedal, že môže byť vzorom v komunikácii, môže byť vzorom v tom, že aj v tých najťažších situáciách, ako do nej kopali, nechutným spôsobom z prezidentky povedali jej súčasný predseda vlády, že je potkan. To je proste absolútna nechutnosť. A táto žena, to nie je o tom, že by človek si bral jednak jednej, ale to je niečo, čo ona proste musela znášať takýmto spôsobom. A ja mám istý rešpekt voči nej, že neopetovala. Samozrejme od nej by sme nečakali, že povie takúto vulgárnosť niekomu inému, ale toto je určite niečo, čo je veľmi v pamäti. Keby Zuzana Čaputová sa rozhodla ďalej kandidovať, kandidovali by ste proti nej? Ja som to z hodou okolností povedal už 3 týždne predtým. Ja som netušil ani či bude, či nebude. Ja som vychádzal z toho, že bude. A keďže som tú otázku dostával, tak som vlastne 3 týždne zhruba pred oznámením pani prezidentky, že sa nebude uchádzať, povedal, že by som nekandidoval. Čudujete sa Zuzane Čaputovej, že po týchto, nazvime to, útokoch sa rozhodla už ďalej nekandidovať? Viete, ja by som veľmi bol rád, aby aj verejnosť to prijala proste s rešpektom. Každý je človek z mäsa a kosti. Toto celé, to znamená, že či už tie posty, ktoré som mal, ministra zahraničných vecí, veľvyslanca, ale podobne aj prezidenta, to je služba. To je služba. A takto k tomu pristupujem a pani prezidentka má mala nárok aj ľudský, aj politicky sa rozhodnúť, ako sa rozhodla. Vy ste pripravení na potenciálne útoky, ak vás zvolia za prezidenta? Môžem vám povedať, že vlastne ja túto otázku dostávam všade od prvého dňa, kedy som oznámil kandidatúru, začal zbierať podpisy a teraz na tých debatách, či v Rožňave, v Rimavskej Sobote, v Brezne, v Dunajskej Strede, všade sa ma na to pýtajú, čo je dôkazom toho, kde sa dostala slovenská politika. Čiže moja prvá odpoveď je, že ja som si vedomý toho, do čoho idem, ale ani ja nemám 5 cm teflon na sebe a neviete, čo to s vami urobí. Ale všimnite si, že napríklad u našich susedov, u našich bratov českých, akokoľvek vyhrotená je situácia vnútropoliticky, ale nejaký základný rešpekt voči hlave štátu tam je. Mali sme prezidenta Zemana, ktorý bol aj tvrdý, veď to je bývalý predseda vlády. Ale vidíte, že v Českej republike existuje nejaký základný rešpekt voči inštitúcii, voči úradu, nie voči osobe. Chápete? Takže, prečo my nemáme podľa vás? No lebo politika už sa úplne zbláznila. Už sa vyprázdnila. Už ja sa snažím hovoriť o nejakom obsahu. Modernizácia Slovenska, vy sa ma dobre pýtate na to veľmi vecne, že a čo s tým ako prezident môžeš urobiť? Politika sa vyprázdnila na Slovensku. Politika je, vlastne to nie je ring, to je oveľa horšie. To je, aj to MMA má svoje pravidlá. Hej? Aj tam je nejaký rozhodca, sú tam nejaké základné nastavenia, že nemôžeš zraniť. Hej? Ale na Slovensku? Že toto je obrovský úpadok politickej kultúry a živí ho sama politika a živia ho tí predstavitelia, ktorí vlastne nemajú žiadnu agendu. Už tu nie je to, že zaujať ľudí tým, že čo ideme urobiť s krajinou, ale zaujať ľudí len tou emóciou, ktorá tu rozdeľuje našu krajinu, ktorá nie je na polovice rozdelená, veď ona je rozbitá po rôznych líniách. Takže ja dávam jednoznačnú zodpovednosť politike za to, ako to tu vyzerá vo verejnom priestore. Definovať ten čas, kedy to podľa vás sa toto zlomilo? Lebo po revolúcii takáto situácia nebola.
Mne sa zdá, že to prišlo, nesúvisí to. A to je veľmi teraz spontánna odpoveď. Ale mne sa zdá, že potom, ako sme založili štát proste s problémami, lebo ten bol inštitucionálne, bol na zelenej lúke. Tá štartovacia čiara bola iná ako v Českej republike napríklad. No a potom prišli také tie pozitívne milníky, štát etabloval sa, vstúpili sme do Európskej únie, do NATO bola dobrá hospodárska situácia a zdá sa mi, že akoby potom nastal taký moment, že vybavené. Že my už tu vlastne, že tá politika pôjde nejakou zotrvačnosťou. Potom sa začali vstupovať do politiky samozrejme, že tomu pomáhajú aj sociálne médiá. Dnes na to nepotrebujete ani televízny vysielací čas, aby ste si urobili televíziu, aby ste sa dostali teda až do kresla ministra z moderátorského kresla, čím ja nehovorím nič o moderátoroch, samozrejme. No, chcem povedať to, že tamto vidím nejaký zlom, že sme si mysleli, že to doma je to vybavené, vo svete je to vybavené, je kľud a mier, keď to tak poviem. A politika začala priťahovať rôznych ľudí, ktorí najviac vidia, že naleštiť svoje ego. A to je zlé. Niektorí si myslia, že ten zlom na Slovensku nastal práve vstupom Igora Matoviča do politiky a Joža Pročka a tejto partičky. Vidíte to tak podobne? Oni sú toho súčasťou. Zaujímalo by ma, že keď by ste boli zvolení za prezidenta, či by ste rovnako ako prezidentka Čaputová využili ústavu a niektorých členov vlády na návrh predsedu vlády nevymenovali, alebo by ste sa držali iba návrhu vlastne premiéra a jeho nominácií. A súvisí to aj s mojou otázkou, či napríklad takého Igora Matoviča by ste vymenovali za nejakého ministra. Tak ja len tak pred zátvorku poviem, že tá situácia vlastne nebola, ak mierite na návrh pána Huliaka na ministra životného prostredia, lebo to nebol predseda vlády. To bol len poverený a to je odlišná situácia. Druhá je taká, že pre mňa, a verím, že pre každého kandidáta je Bibliou ústava Slovenskej republiky, čo ja v princípe hovorím, že áno na návrh predsedu vlády, ale potom platí článok 102, kedy prezident má najdôležitejšiu úlohu zabezpečiť riadny chod ústavných orgánov. A v tomto nevidím, že prezident je poštár a že prezident dáva akoby dopredu biankošek. Čo tým chcem povedať? Každá nominácia na ministra je individuálna. Môžeme si predstaviť pokojne situáciu, že tam bude navrhnutý človek, ktorý evidentne nemôže byť ministrom. Ale evidentne sa o to môže nejaký predseda vlády pokúsiť. Takže toto nie je biankošek. Takto by som to nechal. Čiže vy budete zvažovať každú jednu? Určite áno. Naozaj, že plne rešpektujúc ústavu, plne rešpektujúc tradície, ak chcete, a plne rešpektujúc to, že je to predseda vlády, ktorý navrhuje. Ten bazálny rešpekt a východisko moje tam je. Ale nie je to biankošek. A Igor Matovič, aby som neušiel. Ja si myslím, že taká situácia by bola veľmi hypotetická. On už bol predsedom vlády, ministrom financií. Ja si nemyslím, že v najbližšom období by bola takáto konštelácia. Boli nejaké rozhodnutia pani prezidentky Čaputovej, ktoré by ste vyurobili inak, alebo s ktorými ste nesúhlasili? Aj túto otázku dostávam a odpovedám vždy rovnako, že tak ako sme odlišné bytosti, neexistujú dve identické. To platí aj o politikoch a za príklad dávam to, že myslím si, že voľby mohli byť skôr. To znamená v tom akoby skoršom júnovom termíne. Ale pani prezidentka, zase to nie je, ja ju nechcem v tomto hodnotiť. Ja len sám seba sa niekedy pýtam, že OK, v takej situácii, ale nepoznáme aj pozadie, hej, že čo bol ďalší kontext, okrem toho, čo bolo verejné, hej. Ale možno, že v tomto. A napríklad ešte, ani sa ma nepýtate, ale môžem vám povedať. Ja som mal taký prejav k zahraničnej politike Slovenska a povedal som aj to, že by som v zahraničnej politike, kde prezident má dôležitú úlohu, chcel a som pripravený hovoriť aj s nepohodlnými partnermi. To znamená nehovoriť
nehovoriť len s tými, s ktorými máme hodnotový súzvuk, ale hovoriť aj s problémovými partnermi. Na toto by som bol možno pripravený viac, ako boli predchádzajúci prezidenti. Mal by mať podľa vás, alebo privítali by ste vy ako osoba, keby prezidentský úrad a osoba prezidenta mala väčšie kompetencie? Ja si myslím, že oni sú dnes napísané dobre. Jednou z hlavných kompetencií prezidenta je to, že vráti zákon na dopracovanie, alebo nesúhlasí teda prezident. A potom tam nastáva situácia, že väčšinou všetkých poslancov tam je prezident de facto prehlasovaný, zjednodušujem. A možno, že v tejto otázke si viem predstaviť, vzhľadom na to, že máme prezidenta priamo voleného, hej, tak tam si viem predstaviť, že by mohla byť silnejšia kompetencia hlavy štátu. Ale ja mám pocit, že tak ako v tej politickej rovnováhe, tak aj naša ústava dáva dnes prezidentovi dostatočný priestor, dostatočný politický priestor fungovať a byť rešpektovaný, lebo to je podľa mňa tiež dôležité. Kočok, ďakujem za rozhovor a krásne Vianoce vám prajem. Krásne Vianoce aj vám, všetko dobré.